V obci Čierna Lehota pri Rožňave sa ľudia boja v noci zaspať. Ich nočnou morou sa stali podozrivo časté požiare. Mnohí sú presvedčení o tom, že v obci vyčíňa podpalač a horelo aj túto noc. Leto 2012. Desiatky hasičov bojovali s rozsiahlým lesným požiarom. O pár mesiacov na to horel nad obcou lesný stroj. Množstvo požiarov trávy, sena, ale aj hospodárskych budov či senníkov počas roka nedali ľuďom spávať. Začiatkom septembra zavalila horiaca stodola osobné auto. Prešlo len 10 dní a hasiči mali opäť poplach. Dotla zhorel drevený senník. Tieto požiare spájajú dve veci. Úmyselné podpálenie a obec Čierna Lehota. S najväčšou pravdepodobnosťou v obci vyčíňa podpaľač. Výjazdy k požiarom tu majú hasiči už pravidelne. Vyskytujú sa tu požiare veľmi často. Časté. A v poslednej dobe veľmi časté. Ľudia tvrdia, že o náhody určite nejde a myslia si, že časté požiare v ich obci má niekto na svedomí. Je možné, že tu vyčíňa podpáľač. No tak sám o sebe nevznikne. Ja osobne si myslím, že je to niekto taký, že má, baví sa na tom. Predovšetkým ide o požiare hospodárskych budov, seníkov, trávnatých porastov a lesné hospodárstvo. Obyvatelia sa už boja zaspávať, keďže požiare sa tu vyskytujú väčšinou v noci. Boja sa už, normálne večer sa boja aj zľahnúť spať, že komu zase bude horieť. Včerajší požiar ľudí opäť vystrašil. Dotla zhorela drevená stodola, v ktorej bolo uskladnené rezivo a seno. V noci tu zasahovali až 4 hasičské jednotky s kompletnou technikou. Termokameru používam štandardne na dohľadávanie skrytých ohnísk. Už je to, by som povedal, že dosť také vyvrcholenie. To, či teda niekto v skutočnosti v obci nie len budovy úmyselne podpaľuje, je už predmetom policajného vyšetrovania. Z Čiernej Lehoty pre televíziu JOJ, Martina Molčanová.